Hubám zdar. Vítam vás pri ďalšej hubačke. Dnes sme sa s naším mykologickým poradcom Vilom Ridzoňom vybrali do okolia Prievidze. Naším cieľom bude huba typická pre jarné obdobie čírovnica májová, ľudovo nazývaná májovka. Vilo, je tu krásne. To som rád, že sa ti páči. Môže sa zatiaľ kochať. A tieto kopce, aby diváci vedeli, kde sa nachádzame, to je čo, prosím ťa, vieš nám povedať? To je pohorie Rokoš. Tam krásne vidieť, sa to hovorí, že pohorie spiacieho mnícha. Je to taká silueta, ako keby mních ležal. No a vlastne tuto máme pohorie Magúry, je to súčasťou Strážovských vrchov. No a my sa nachádzame nad obcov Liešťany, kde ideme hľadať huby svätého Juraja. Čo sú májovky? Áno. A čo je na tom možno zaujímavé v tomto okamihu, teda minimálne pre divákov, je to, že sme v ročnom období, minimálne teda v teplote, ktorá už nie je úplne bežná, štandardná pri hľadaní májoviek. Vieš mi možno a divákom zároveň povedať, že ako to je možné, že stále je možné nájsť májovky? No, tento rok boli májovky naozaj skoro. Prvé plodnice sa už objavovali v marci, polke marca, a ja osobne mám nafotené z marca. Potom prišlo teplejšie obdobie, však ako celá jar je veľmi horúca. Takže vyrástli, no a prišlo 10-dňové ochladenie, no a to je taká chladnejšia jar, to je vhodné na rast práve týchto húb. Tak dúfam, že sa nám to podarí a že nájdeme nejaké tie plodnice. Ale tu sa pozerám už na zem a vidím tu také praskliny ako niekde v nejakej saharskej stepi. Tak, No bohužiaľ sme naozaj v takom období, kedy dlho nepršalo, už pomerne vysoké teploty. Momentálne majovka skôr taká aprílová huba, aj keď to ten názov nehovorí, že majovka. Naozaj teploty napovedajú, že majovky už končia. Vidím, že tu máme takto lúku pred sebou a za ňou už je les. A my ideme hľadať na lúku, alebo na okraji tej lúky, alebo do lesa. Majovka je typická lúčna huba, ktorá rastie naozaj v takých tých čarovných kruhoch. Ale rastáva aj v lesoch. Robí viacej foriem, od tej takej bledokrémovej až po žltú. Tie žlté sú väčšinou v lese. Ale my budeme teraz sa zameriavať na tie tmavé kruhy, na tej lúke a skúsime tam niečo polašovať. Pôjdem za tebou teda. No, kľudne. Tuto je to dosť v podstate jednoduché. Máme krásnu velikánsku lúku. Treba si povedať, že majovky vyhľadávajú zásadité podložie. Tam, kde sú vápence, dolomity tam a takéto lúky, tak tam smelo treba hľadať v tom apríli tie majovky. Tuto je tiež na vápencoch, tak poďme smelo na to. Dobre, nech sa páči. Poďme hľadať tie tmavé kruhy. Tmavé sfarbenie spôsobujú huby. Tá prapodstata huby, mycelium, ako rastie, tak uvoľňuje určité látky, ktoré sú prospešné pre ten trávnatý porast, takže majú vhodnejšie podmienky a sú také sitozelené. Napríklad tajčnica polná uvoľňuje stopové prvky dusíku a fosforu, čo sú vlastne jedna zo základných zložiek hnojív a tým pádom pomáha rast tým rastlinám tej blízkosti tej huby a preto sú aj tmavšie sfarbené. To značí lepšiu kondíciu tej rastliny. Vidím, že sme celko vystúpali hore nad krajinu. Hej, ale tak tuto hore sú tie lepšie miesta, ako aj vidíš, tuto je taký pekný kružok, taký mini. No, myslím, že sme s krížikom po funuse. Ako? No pozri, no. Máme tu síce majovky, ale už na prvý pohľad vyzerajú, že sme sa trošku opozdili. Pozri, hlavne, že sme niečo našli. Hej, ako ja som to trošku očakával, predsa len je pokročilý čas. A tie teploty mu nasvedčujú, ale aspoň vidíme, že to naozaj sú. Že to je v tom takom pooblúku tmavom. Tu ešte je nejaká a tu ešte sú nejaké, jedna, dve. No a tu možno ešte skúsim vybrať nožík. Táto vyzerá ešte celkom... Ja si myslím, že na konzum už asi nebude, ale tak skúsime si ju pozrieť. No, vidieť, že už je naozaj, že už je napadnutá larvami. Keď ju voňaš, je to typická plodnica s takou mučnou vôňou, ako taká mokrá múka. Ako je to majovka každopádne? Je to majovka. Ako som už spomínal, sú bledej farby, bledobielej.
čím sú staršie, vlastne ten klobúk z toho polgulovitového sa prechádza do toho takého ploského. Majú veľmi husté lúpenie, čo je vlastne také typická vlastnosť. A sú hlubiku pripojené takým zúbčekom. Takže na zber to dneska nebude, ale aspoň sme si trošku niečo ukázali o nich a povedali, ako rastú. Môžeme sa pohnúť ďalej. Poďme ešte pohľadať, či náhodou nenájdeme nejaké tie lepšie kusy. Tu vyzerá, Vilo, že pred nami je ďalšie majovisko. No vypadá to. Dobre hovorím, majovisko, tak sa to volá. Majovisko, čarovný kruh. Majovisko, ako aj tu vidíme. A tu sú v ňom nejaké iné húbky, čiže to nie sú majovky? Nie sú majovky, ale je to naozaj čarovný kruh. No, vidíme tu klasickú jarnú hubu, výbornú jedlú hubu, a to je tajničnica polná. Ale keď vidím, akom je stave, tak to nevyští nič dobré. Sú tu stovku plodníc, ale už naozaj vysušených. Čo sa týka huby, je to naozaj výborná teda huba do polievok. Ľudovo nazývaná špička, alebo klinček. Bohužiaľ, sucho je dalo zabrať. Ale myslíš, že keď hovoríš, že to huba do polievky, aj takáto suchšia tá plodnica? Keď si pozrieš, ona už je síce suchá, ale tiež, možno to niektorým hubárom nevadí, ale je prelezená. Toto je úplne čistočka. No, táto je červivá. A myslíš, že by to vadilo, keby takúto suchu hodím do polievky? V podstate, je to, aby nebola v rozklade. Či je suchá, alebo či je v rozklade, to je podstatný rozdiel. Táto vyzerá, že v podstate že to je vlastne usušené ako keby na koreni. Takže teoreticky by mohla byť aj možno vhodná na konzum, ale čerstvá huba je... Čerstvá huba. Presne tak. No nič, našim cieľom sú každopádne aj tak majovky, tak... No, nič nám nezostáva, len hľadať. Poďme ďalej. Poďme po nich. Keďže majovka rastie v období, kedy ešte veľa húb nie je to taká typická jedná huba, málo kedy si ju, alebo vlastne ani nemáme si ju s čím momentálne pomýliť. Tým, že majovka pri vyšších teplotách často podľa červavosti napadajú hmyz, takže naozaj treba ich hľadať čo najskôr. Treba možno pravidelne obchádzať tie majoviska a treba skúšať a zbierať hlavne tie mladúčké polgulaté plodnice. Pokiaľ sú vhodné tie chladnejšie podmienky, tak dokážeme ich nájsť až do júna, ale to sa už posledné roky ako u nás malokedy vyskytuje. Zvláštnosťou je na nich, že možno 10% sa objaví aj na jeseň, niekedy v októbri, novembri, tak v niektorých majoviskách vieme nájsť naozaj ešte aj v tomto období nejakú tú plodnicu majovky. No Vilo, začíname také podozrenie, že bude pravdou, že sa nám dnes úplne nepodarí nazbierať Nuž, to, čo sme chceli. Táto jar je naozaj nevyspytateľná. Ale nevadí. Konec koncov nevzdávajme to, ešte tu vidím pred nami nejaký taký výraznejší kruh. Hej, je tu tak zase nejaké to majovisko. Ale tiež to nevidím. Majovky sa, Nič. keď sú ešte malúčké, sa hľadajú aj hmatom. A tu si myslím, že aj... Hmatom môžeš nahmatať akurát tak tento zvýšok. No, bohužiaľ, vyzerá to už nejaké torzo a po dva vlne je to bohužiaľ už rozložená majovočka. Ale, no, na budúce skorej. Áno, to je pravda. Ale každopádne ja by som to nebral ako nejakú tragédiu, lebo veď hubačka môže vyzerať aj tak, že človek ide a nenájde. To je súčasťou. Tak cieľom hubačky by naozaj nemalo byť len naozaj ten čistý zber. Sme v krásnom prostredí, treba sa vyventilovať, vyčistiť myseľ a naštartovať sa do ďalších dní. A okrem toho my máme ešte poistku, plán B. Máme plán B. A tým je Palo Remiáš. Má určite doma plnú zásobu namrazených majoviek alebo v nejakej inej forme nachystaných, odložených, uskladnených. A my sa teraz presunieme k nemu a môžeme sa, podľa mňa, tešiť na nejaké zaujímavé jedlo majovkové. No dúfam, že nám niečo výborné navarí. Myslím si, že máte sa tešiť na čo aj vy a môžeme sa presunúť. Poďme za ním. S Vilom sme sa presunuli do obce Malinová, kde nás už čakal bývalý novinár, fotograf, hubár a vychýrený odborník na prípravu húb Palo Remiáš.
Tak čo si pripravil? Čo budeme variť? No, keďže tých majoviek je málo, tak som musel pripraviť aj ďalšie druhy húb. A v duchu teda toho, čo ma naučila moja mama, že treba tých druhov húb dať viac. Tak majovky máme tuto. Tu sú majovky. Môžem sa pozrieť? Nech sa páči. Zamrazené? Zamrazené a už sú rozmrazené. Tak to je akurát do polievky, už sú vlastne pripravené. Všetky huby, ktoré dávam do mrazničky, tak najprv na masti alebo na olej, ale najlepšie na masti a na bravčovej používam. Tam ich trošku osmažím a oni nestratia ani chuť, ani vôňu. Potom tu máme smrčkovce, to sú tohoročné, tie akože, aby niečo bolo aj skoro čerstvé. Takže tohtoročné sušené Áno, smrčkovce. sušené, áno, lebo to by nevyzeralo. Všetko sa nedá mraziť, ale oni sa výborne sušia. No a potom taká zmeska je tam hríbovitých húb. Toto je liebik trúbkovitý, to je jedna z mojich obľúbených húb. Moje takisto. Áno. A našiel som v mrazničke ešte jedného dubáčika malého, zamrazeného, už sa trošku rozmrazil, ale to je len tak na prilepšenie. A ten je odkedy? Od tohto ročný? To je zvlaňajší. Toho roku ešte nenarastli. To ma naučili zase tu Malinové, že treba celé plodnice zamraziť, potom len trošku rozmraziť a krajajú sa ako čerstvé. S Palom sme pripravili výbornú hubovú polievku. Okrem cibuľového základu spomínaných húb a zemiakov dodala polievke intenzívnu chuť najmä Palova domáca hubová zmes zo sušených pomletých húb, ktorú tvorilo až 26 rôznych druhov. Na záver sme ešte pridali smotanu a všetko dobre prevarili. Majovky samozrejme, že sú vždycky takou okrasou každej polievky. Dobre, podľa mňa výborná. No ja si myslím, že výborná. My sme slúbili divákom, že im ukážeme, akým spôsobom sa dá pripraviť, alebo aké sú rôzne možnosti prípravy sírovca. Tak by sme sa ešte radi s tebou stretli zase v ďalšom dieli a vyskúšali by sme prípravu toho sírovca. No ja sa pokúsim nejaký ten sírovec nájsť, aby sme mali čerstvý, no a dúfam, že na budúce prídeme so sírovcom. No dobre, tak zatiaľ ďakujeme, vidíme sa na budúce a dojeme ešte polievku. Môže byť, áno. Dobre, dobrú chuť. Tak ako sme sa s Palom dohodli, v budúcom dieli si okrem iného ukážeme zaujímavý tip na prípravu sírovca. No a samozrejme sa vyberieme na ďalšiu hubačku. Zatiaľ hubám zdar.